Stano Danko dostal v tomto klube veľa možností a príležitostí, ale bohužiaľ momentálne sú tu lepší hráči. A poprvé, ja nikdy nezasahujem do nominácie hráčov, o tom v tejto otázke má úplne voľnú ruku, ale aj zodpovednosť hlavný coach, pán Šoltis. A podľa jeho vyjadrenia Stano Danko je náš odchovanec, pre klubu robí veľa, ale momentálne sú tam na jeho pozíciu a boli a sú lepšie hráči ako on. A po druhé, alebo po tretie, Stanovi končí zmluva, teraz na konci sezóny a my s ním nepočítame do budúcna, takže teraz chceme dať šancu hráčom, ktorí tu ostávajú. Je možnosť, musí sa obrátiť na naše marketingové oddelenie, na našej facebookovej internetovej stránke je kontakt na marketingového riaditeľa, nech sa tu neozve, budeme len radi. Ak vieme pomôcť alebo byť prospešní v štúdiu, áno, máme záujem. Určite je možnosť. Plán, neplán. To sú dve otázky. Túto sezónu hodnotíme ako veľmi pozitívne. Pre mňa je najdôležitejšie v tejto sezóne, že sme na jeseň hrali veľmi atraktívny futbal, ktorý sa musel páčiť fanúšikom aj odborníkom. Na jar sme trošku mali herný úpadok, čo je normálne, ale posledné 3 zápasy nám ukazujú, že znovu sa dostávame do tej jesennej formy a radi by sme uhrali čo najviac bodov, to som už spomínal, najviac bodov a čas ukáže, či máme na tú konferenčnú ligu alebo nemáme na tú konferenčnú ligu. Zabojujeme. Určite o ňu zabojujeme. Sme profesionálny klub a u nás všetci hráči a zamestnanci klubu robia za výplatu. A myslím si, že 12 eur, to sú najdrahšie stupenky, keď neberieme VIP stupenky, 12 eur je najdrahšia stupenka. Myslím si, že na prvú ligu to nie je veľká cena, to nie je vysoká cena. A s tým špinavým sedačkám nedá sa urobiť všetko. Bohužiaľ sme zdedili štadión také, aký je. Tam bolo nie veľmi šťastné riešenie, že tie sedačky nie sú samosklapacie, že sú stále napevno namontované. A my ich čistíme pred každým zápasom, ale nevieme to kapacitne urobiť v ten deň zápasu. Musíme to robiť deň pred zápasom. A keď príde vietor alebo dážď, tak sa znovu zašpíňa. A na nekrytých tribúnach áno, sme si toho vedomí, snažíme sa to odstrániť, ale bohužiaľ sa nám to nedarí. Ale viem odporúčať, že v fanshope predávame podsedaky a môžu si ľudia zakúpiť podsedak a budú sedieť na čisté sedačky a doma si to opravia. My sa zameriavame na slovenských hráčov, ale to ešte potrvá nejaký čas. Mojím príchodom do klubu pred rokom a pol sme začali aktívne pracovať na našej akadémii, lebo dlhé roky sa tomu nevenovala patričná pozornosť a v klube MFK Zemplín roky bolo jediný prvoligový klub od Čerena Tisov po Ružomberok a nevyužili sme tú šancu a nedokázali sme moji predchodzovia nedokázali využiť tú šancu, že prvá liga sa hrala od Čerena Tisov po Ružomberok len v Michalovciach a nedokázali sme naplniť všetkými talentmi z východného Slovenska našu akadémiu. Práve naopak, od nás najtalentovanejší slovenskí hráči odchádzali do Žiliny, do Ostravy, do Podbrezovej, do Dinárskej Stredy. A môjim príchodom za rok a pol sme dokázali priviesť do klubu cca 20 nových hráčov vo veku do kategórie U12 až U17. Ale to ešte nejaký čas potrvá, aby sme ich dokázali implementovať do slovenskej ligy. A pre mňa osobne
Je to veľmi dôležité, to je náš cieľ klubový, ale to ešte potrvá, počítam, že nejakých 5 rokov. Paradoxne je to, že hráči, ktorí sú odchovaní v svetových akadémiách a chcú hrať prvú ligu, majú menšie nároky ako slovenskí futbalisti, ako slovenskí chlapci, ktorí tú ligu už niekde okusili alebo chcú hrať. Slovenskí hráči, mám takú skúsenosť, že majú vyššie nároky ako zahraniční. A my sme taká prestupná stanica pre nich. My nikdy nebudeme klub, ktorý počul som niekde pána Oskara Villagiho, ktorý sa vyjadril, že on nemá 50 miliónov na to, aby postavil z top hráčov európskych klub. A rozpočet Dunajskej Stredy je, tuším, viac ako 10 miliónov. Ja môžem povedať, že ja nemám 10 miliónov, aby som ročne dal do klubu MFK Zemplín Michalovce, aby sme mohli nakupovať hotových hráčov, my musíme hráčov vychovávať. A tí mladí hráči zahraniční, oni vedia pochopiť a chcú, alebo chápu, že to je ich prestupná stanica do väčšieho alebo európskeho futbalu. A preto nemajú problém prísť do Michaloviec. Áno, áno. Jedná sa väčšinou o mladých hráčov. My sa im snažíme, nielen im, ale aj slovenským hráčom, navodiť domácu atmosféru. Za posledný rok sme investovali veľa do infraštruktúry. Zatiaľ to nie je tak na onok, lebo snažíme sa v tom A-tíme zabezpečiť, aby boli ich potreby hráčov, čo sa týka futbalu, alebo ich odbornosti na profesionálnej úrovni. A to sa nám, myslím si, že darí, veľmi darí. A teraz budeme investovať do infraštruktúry, aby aj diváci boli na tom lepšie ako sú. Áno, ale vaša otázka, áno, zahraniční hráči sú lacnejší slovenské hráči. Aj keď sa niekedy jedná o reprezentantov. Nie, Patrik Danek je skromný chlapec a ten to pochopil, ale ja nebudem porovnávať jeden pred druhým, ale vo všeobecnosti alebo v priemere sú zahraniční hráči v Michalovciach lacnejší ako slovenskí hráči. Tá vlastne ma zaskočil. Neviem, kto to vyzerá, ale ma zaskočil. To zánosím z marketingového hľadiska určite Barsegiana. Čo sa týka marketingu a je ich viac takých hráčov, určite Mišo Faško. To je hráč, ktorý sa mne osobne páči. No, nebol som na takúto otázku fakt pripravený, porozmýšľam ešte. Je ich viacej, páči sa mi Ramadan v Dunajskej Strede, mne osobne. Je ich viacej, určite by sa ich našlo, ale momentálne asi Mišo Faško. A mladí Žilinčania, tam ich je viacej. Páči sa mi Vzdýl napríklad, veľmi. To je taký pracant, ktorý ja mám rád, podobný na nášho Bena Kotleva. Ale určite by som nevymenil nikoho zo svojho kádru za hráča v Nikke lige. Kde vidím Michalovce o 5 rokov? No, tú predstavu mám veľmi jasnú. Chceme vybudovať profesionálny, úspešný klub. Úspešný to znamená, že dlhodobo bojujúci o pozície v Nikke lige 5, 6, 7, 8 s modernou infraštruktúrou, čo je veľký deficit MFK Zemplín Michalovce, to znamená pekným štadiónom, prikrytým na všetky tribúny, prikryté bufety, toalety na úrovni 21. storočia a s akadémiou, ktorá bude vychovávať ročne
mládežnických reprezentantov v každej vekovej kategórii od U15 po U19. To je môj cieľ a to je, ešte by som povedal, že aby základ týmu tvorili mladí hráči, ktorí vyjdú z našej akadémie. Plus samozrejme B tým, na ktorom pracujem verte mi, že denne, aby sme mali B tým. Tak my sme momentálne v štádiu už realizácie jednej časti nášho investičného zámeru a to je, ideme robiť umelku, respektíve polovicu ihriska pri našej umelke terajšej na ako tréningové ihrisko. A projekt sa momentálne realizujú projekčné inžinierské práce a predpokladáme, že do konca tohto kalendárneho roku budeme mať celú projektovú dokumentáciu hotovú. Pred týždňom sme v podstate na 90% dohodli financovanie celého projektu a počítam, že v roku 2027 by sme ho realizovali. Tak niektorým hráčom končia zmluvy a niektorých do budúcna nemáme záujem, o niektorých máme záujem, ale oni nemajú záujem, niektorí hráči už podpísali. Myslím si, že kostra týmu ostane zachovaná a máme ponuky na našich hráčov, ktorí prišli do Nikelige až v tomto roku. Neviem, na tú otázku presne ani nechcem odpovedať, ale budeme sa snažiť kostru, tak to bolo tohto roku, kostru týmu nechať a reagovať iba na solventné ponuky, aj keď je to veľmi, veľmi ťažko, pretože viete, žiadny futbalista sa nenarodil alebo nezačal hrať futbal preto, aby svoju kariéru odohral v Michalovciach. Každý sníva, mladý chlapec o Reále Madrid, Juventus Turín, Manchester a my im sa nechceme brániť. Takže keď niekto dostane ponuku do kvalitnejšej ligy, ako je Slovenská liga, za slušné peniaze, za slušných podmienok, tak my v tom nechceme brániť. A to sa v tom brániť ani nedá. Ja nechcem vystupovať tým chlapcom neľudský a uvidíme, aké budú ponuky. Zatiaľ sú ponuky, ale na všetky určite nebudeme reflektovať. Takže za odpoveď, tak ak tu mám tú odpoveď nejak zjednotiť, tak chceme zachovať kostru týmu tak, aká je a obmeníme len niektoré posty. Na Hugo bola ponuka, ktorú sme zamietli, pretože bola neadekvátna jeho kvalite, jeho výkonom. A Hugo Ale je náš ešte na niekoľko rokov. Počkáme si na tie. Zatiaľ oficiálna ponuka z Plzne určite nebola. A pán Štátek má moje telefónne číslo, takže ak by ponuka bola, najprv bola mne, nebola. Zatiaľ sú to fámy. A poznám sa aj s majiteľmi Plzne, s rodinou Strnadových, takže osobne, takže asi by mi dali vedieť, keď bola nejaký evidentný záujem. Zatiaľ nie. Spýtam sa v Prahe. No, skontrolujem to, nemám takú informáciu. Myslím si, že naše marketingové oddelenie za posledný rok vykázalo veľkú kvalitu alebo zlepšenie oproti predchádzajúcemu obdobiu a skontrolujem to. Nemám takú informáciu, aby tam boli nejaké veľké nezrovnalosti. Mojím príchodom som sa snažil z klubu robiť jednu veľkú rodinu a s každým vychádzať za dobre. Samozrejme, že od tých ľudí chcem
moja zásada, aby oni išli radi do práce, aby v práci oddali maximálny výkon. A to je, či sa to jedná o trávnikára, manažéra, upratovačku alebo pani v pračovni, alebo hlavný tréner, alebo futbalisti. S každým sa poznám osobne a robíme pravidelné stretnutia a porady. A myslím, že to nie je o peniazoch, ale o prístupe, o rozdelení zodpovednosti a úloh a zodpovednosti. A tí ľudia uverili tej myšlienke a určite to nie je o peniazoch. Určite to nie je o peniazoch. Aj keď je pravda, že klub sme stabilizovali finančne, najprv z našich zdrojov, súkromných zdrojov a potom sa nám podarilo nejaké predaje, nejaké peniaze za účasť Slovana v Lige majstrov. Ale určite to nie je o peniazoch, ale o tom celkovom prístupe. Osobne to považujem za náš nedostatok. Ja. Chcel by som, aby sme fungovali ako profesionálny tím v zámorských súťažiach a ligách, či už je to NHL, NBA alebo NFL. Určite sa v tom posunieme, ale teraz sme mali iné úlohy. A áno, považujem to za náš nedostatok v tejto oblasti informovať našich fanúšikov o zdravotnom stave a pripravenosti nášho A-tímu. Áno. Súhlasím s fanúšikom, pýta sa správne. Koľko si zaslúži. My neinformujeme o našich rozpočtoch a o našich platových podmienkach, ale každý má platnú zmluvu hradskú a koľko si zaslúži, na koľko sa dohodneme, zatiaľ sme nikomu nedlžili ani korunu. Myslím, že je to menej. Myslím, že je to menej ako 2005. Musel by som to pozrieť do tabulky, ale myslím, že je to menej. Áno, Samuel Ramos je jeden z tých, ktorý som spomínal už v predchádzajúcej otázke. Jemu končí zmluva a myslím si, že Samo prerastol našu ligu. Má ponuky aj z tímov a celkovo zo Slovenskej ligy, ale je to len na ňom, kde sa on rozhodne. My mu v tom určite brániť nebudeme. Ja som s ním mal niekoľko rozhovorov. Mám eminentný záujem, aby Samo ostal v klube, ale on sa rozhodol, alebo sa rozhoduje, aby pokračoval niekde v zahraničí. Mrzelo by ma, ak by ostal na Slovensku v Slovenskej lige, pretože lepšie podmienky a dobrý chalovcia mať nebude nikde. Platové možno, ale ten iný prístup a servis, aký má u nás momentálne, myslím, že je veľmi, veľmi ťažko sa niektorý tým klubu vyrovná. Áno, sledujem. Čo sa týka Kiziho, Kizi je jeden z tých hráčov, ktorého považujem za môjho druhého a tretieho syna. Máme spolu my osobne veľmi dobrý vzťah. Dokonca ma pozval do Edinburgu a bol som tam aj s manželkou na týždeň. Pozval ma klub, pretože sme sa k ním zachovali pri jeho prestupe veľmi pekne a oni si to vážia. Boli sme tam niekoľko dní, boli sme aj na futbale, boli sme aj spolu. Kiziridis mal potomka, malé bábätko, boli sme zagratulovať v tej príležitosti. Sledujem ho a myslím si, že dlho v škótskej lige nebude. Ale nebudem predbiehať informácie. Ale máme veľmi blízky vzťah a sme v kontakte určite týždenne.
My sa nechceme zameriavať na zahraničný trh, my sa chceme zameriavať v prvom rade na kvalite. Nie je jedno, či to je Slovák alebo zahraničný, nám ide o kvalitu, ale áno, máme v merku slovenských hráčov v našej ligy a v druhej lige, aj keď je ich menej, ale my nechceme ťahať hráčov za každú cenu, aby bol Slovák, musí mať kvalitu a musí tu byť na zmluvu, nie na hosťovanie. Otázku by som rozdelil na dve časti. Prvá vec je, čo hovorím na situáciu v SFZ. Situácia v SFZ je veľmi vážna a veľmi zlá. Sú to dve roviny. Prvá rovina je, že Slovenský futbalový zväz sa dostal do finančných problémov. Či už sú subjektívne alebo objektívne, to ja neviem posúdiť, alebo je ešte veľmi skoro to posúdiť. Aj keď ja som vo futbalovom hnutí krátko, mne tvrdia, že už v takých situáciách zväz bol. Zo všetkého sa dá výjsť. Čiže ak sa Slovenský futbalový zväz dostal do finančných a ekonomických problémov, každý problém má nejaké riešenie. Horšia je tá situácia, to je tá druhá otázka, situácia ohľadom zväzu a rôznych, nazvime to, transakcií s mobilnými telefónmi. Táto stránka je pre mňa osobne horšia ako tá prvá, lebo to všetko, nechcem vynašať súdy, ja nie som sudca ani prokurátor, ale bez vetra sa listok nepohne a zaváňa to neprofesionalitou, neadekvátnosťou. Ak je to pravda, tak je to veľký problém na slovenskom futbalovom zväze. Slovenský futbalový zväz sa má starať o futbal a nie o mobilné telefóny. Bude to veľmi ťažký zápas. Bohužiaľ na ňom nemôžem byť osobne, ale bude to veľmi ťažký zápas, lebo kosovskí futbalisti vykazujú veľkú kvalitu v top európskych ligách a držím palce a verím, že vyhráme 1-0. Vojtka sme mali záujem, ja som z neho stával pred pol rokom osobne. Nechcel ísť do Michal, cítil sa ešte na väčšiu ligu, ako je Slovenská liga, na väčší klub, ako je MFK Zemplín Michalovce. Nakoniec to vypalilo tak, ako to vypalilo. Nie Vojtko, ale Kostelník, o Kostelníkovi rozprávam. Matúš Vojtko dostal dobrú ponuku a darí sa mu, takže on není prechodný na to, aby sa vrátil do Slovenskej ligy. Artur Mušak teraz odišiel. Artur Mušak si myslím, že na Slovensku by mohol hrať podľa mňa len v Žiline, ale mal o neho evidentný záujem Baník Ostrava a on si vybral Baník Ostrava spolu s jeho agentom a ja mu držím palce. Urobil som všetko preto osobne, aby dostal slovenské občianstvo a dostal ho. Myslím si, že na to mám ja najväčšiu zasluhu, ale nechcem sa s tým ako chváliť, to je jedno kto. Artur je dnes reprezentant Slovenska do 21 rokov, ja mu držím palce. Je to ten druhý môj syn, ktorý som povedal, že Artur a Kizy sú mojimi takými jeblingami, na ktorých mi veľmi záleží. A či hrajú v Michalovce alebo nehrajú, ale na nich mi veľmi záleží. Sú to dobrí chlapci. Ich problémov, no ja som to už spomínal, ja som tu novic v slovenskom futbale, v Nike lige. Ja by som tú otázku otočil ináč, že čo je najväčším, alebo čo sa mne osobne páči na Nike lige, tak veľmi sa mi páči práca ULK, ligových klubov. Musím pochváliť pána Martiniaka a pána Kozaka. Pán Martiniak je človek na správnom mieste. Osobne si ho viem predstaviť do budúcna aj niekde inde na vyššom poste v slovenskom futbale. Je to schopný manažer, ktorý vie, čo robí, je študovaný a odvádza skvelú prácu.
výsledky marketingové a príjmy do Slovenskej ligy sú toho jasným dôkazom. A tak by mal pracovať aj Slovenský futbalový zväz. To je môj názor, že tam vidím priestor na zlepšenie. A čo vidím ako nedostatok v Nike lige. Osobne ja som rozprával už s niektorými ľuďmi alebo šéfmi a majiteľmi klubov. Osobne by som trošku ináč pristúpil k informovanosti alebo tej celkovej PR a marketingu rozhodcov v Nike lige. Ja si viem osobne predstaviť, aby sme alebo vytvorili nejaký buď reláciu alebo podcast, v ktorom by nezávislí odborníci na Nike ligu rozoberali každý jeden zápas a dali priestor na všetky sporné situácie, aby ten rozhodca sa k tomu vyjadril, lebo len tak sa vieme posunúť ďalej a zlepšiť ich kvalitu. Každý sme len človek, každý robí chyby, či som to ja, futbalisti alebo diváci. Ale 50% vyriešenia problému je to, ak ten problém pomenujeme a vieme, v čom je problém. A myslím si, že tá práca je teraz taká, že rozhodcovia, ak rozhodca urobí chybu, tak nikto nevie, že či za to bol potrestaný. Ja nie som za to, aby boli potrestaní, ale aby sa vyvodil dôsledok, že aby sa tie chyby neopakovali. A teraz sa to robí z môjho pohľadu tak tajnostkársky, neviem prečo, neviem, aký to má zmysel, ale viem si to predstaviť v krátkej budúcnosti, aby sme to všetko zverejnili, aby tie rozbory zápasov po stránke rozhodovania boli komentované, aby každý rozhodca mal právo sa k tomu vyjadriť a obhájiť si to. Lebo v tej rýchlosti, ja ich chápem niekedy, v tej rýchlosti a v tom tlaku a v tej emócii niekedy spraví chybu. Každý spraví chybu. Nie je človek, ktorý by nespravil chybu. Podstatné je, aby tých chyb ubudalo a tým budeme zvyšovať aj kvalitu rozhodcov. Takže to je asi tak všetko. Veľmi pomohlo, ja som to povedal aj u nás, nám to veľmi pomohlo, že sme minulého roku v poslednej sekunde nepostupili do prvej šestky. My, ak by sme postupili do prvej šestky, nám by to ublížilo. Neviem, či by sme to zvládli, taký rýchly úspech. Neviem, či naši diváci by zvládli, ak by sa nám na ďalší rok nie tak celkom darilo. A to by bol potom ten problém. Myslím si, že nám by to uškodilo. Treba ísť, ja chcem dlhodobú stabilitu v klube a to je pre mňa veľmi, veľmi dôležité. Nie to, aby sme vyhrali nad Slovanom, ale aby sme chytili v základnej časti 30 bodov. To je pre mňa dôležité, aby sme dlhodobo hrali o tú 5, 6, 7, 8. Aj keď si myslím, že tohto roku budeme hrať o 4. To je môj, ja keď som to prepočítal, ja som v štatistike, ja keď som to prepočítaval, tam nevychádza, že ak to zdravotne a mentálne vydržíme, takže by sme kľudne mohli hrať o 4. Napríklad, čo najviac presvedčilo, že nerobíme to zle. Ja robím pred každou sezónou zmluvu s hráčmi. Ja podpisujem hlavný tréner, kapitán, bonusy na celú ligu. Sú tam za výhraty, za remízu, za prehraty, za prvú šestku, za prípadnú konferenčnú ligu. Ja navrhnem nejaké bonusy, odmeny. My ich platíme každú stredu, keď sú, čiže majú každý týždeň bonus, keď vyhrajú. A mali vypísanú odmenu za prvú šestku. A kabina sa rozhodla, že z tej odmeny, ktorá tam bola, dali všetkým zamestnancom klubu, okrem mňa.
že všetci, aj trávnikári, všetci dostali, všetci, účtovníčka, mzdová, komplet v pracovni, že každý dostal, myslím, že na slovenské pomery nezanedbateľnú čiastku. Každý jeden. A to sa mi od kabiny vrátilo, ako s nimi ja pracujem. To sa mi veľmi, veľmi páčilo.